bim, bam, bim, bam, bim, bam, bim. Za stolom čakáme, kedy už zazvoní, kedy to nastane. Ja mám 100 otázok. Chceš vedieť hneď? Či vie, kde bývame? Či pozná odpoveď? Či dostal list a príde? Či nás neobíde? Kde toľko je? Sa pýtam, kým ho u nás neprivítam. Už sa teším, kedy príde k nám. Týždne kvôli tomu nespávam. Tak sa teším na Ježiška. Chcel by som ho vidieť zblízka. Už sa teším, kedy príde k nám. Týždne iba o ňom rozprávam. Tak sa teším na Ježiška. Tak sa teším na Ježiška. Vločky, prosím, počkajte chvíľu, nech cestu nájde k nám, z okna ho vyzerám. Povedz, kde toľko je, som nedočkavý. Už prešiel dlhý čas, možno len hľadá nás. Či dostal list A príde, či nás obíde aj celú noc tu počkám. Nepadajte, volám vočkám. Už sa teším, kedy príde k nám. Týždne kvôli tomu nespávam. Tak sa teším na Ježiška. Chcel by som ho vidieť zblízka. Už sa teším, kedy príde k nám. Týždne iba o ňom rozprávam. Tak sa teším na Ježiška. Tak sa teším na Ježiška. Tak nech už príde, nech nás neobíde, veď bol som dobrý. Nech už príde, nech nás neobíde, veď bol som dobrý, veď bol som dobrý. Či ozaj vie, po čom túžim a že si to zaslúžim, ja sa ho snáď nedočkám. Už sa teším, kedy príde k nám. Týždne kvôli tomu nespávam. Tak sa teším na Ježiška. Chcel by som ho vidieť zblízka.